Prečo nemajú normálne zbrane? Je to cvičenie, sú to ešte len deti. Mojej bojovnici sa musia učiť ovládať železo. Kto má strach teraz, bude mať strach aj v boji! Takých bojovníkov ja nepotrebujem. Poďme, rozdaj im normálne meče. Prišiel som ťa poprosiť o prepáčenie. Vypadni. Možno som spravil niekde pri rituáli chybu. Mohli by sme to skúsiť ešte raz. Nebojíš sa smrti? Druhýkrát by som ti už neodpustil. Sľubujem, že už nepochybím. Dobre, ale naposledy. Neoľutuješ, Radus. Poďme. Budeme ešte potrebovať pár kvapiek panenskej krvi. Hej, ty! Áno, ty! Poď sem. Čo sa tak trasieš? Daj ruku. Chyť to. Drž. Na budúci sa budeš viacej snažiť. Lebo mi nebude stačiť len tých pár kvapiek. Rozumiel si? Utekaj. To chce patriť do mojej družiny. Musí niečo zniesť. Poďme, byte sa! Byte sa!